No čo ty moja, stará prezla, čo? Chýbala ti, papeky, tvoja najlepší kamoška. Nemal na teba Dodo hliadať, však podľa toho aj vypadáš. Len čo si papeky dal na chvíľu pauza, už máš hlavu narvatú v ladničke. A pretože hlavu máš škaredú a tučnú, tak si ju nevedela naspäť vyrvať von. A teraz ladničku aj s mrazákem nosíš na gebuli, že jaký plechový klobúček, čo? Išla si na prechádzku aj s manželem, čo? A zmrzlinára trafil šlak, čo si myslel, že mu dvojtonová zmutovaná ropucha skočila rovno do jahodovej. Ne, moja, a tebe nevadí, že si zrujnovala jeden obyčajný život človeka? Čo moja? Mal tam dekoratívny obrázek aj ze zátiším, aj z ovocím, čo? A už ma len zátiší, ovocie si povylizovala. Moja, tak toto prr, ty zadrž. Natáhni sa do teplákov, nečum na mňa jak banán na makak. A naopak, zeber hrablu, lopatu, ideme makať pri okopávaní. Meky, feky, a do pozičky. A, eď, ket, bakula, tučná, somňa, cibula. Ha! Kopem divo, kopem vrtko, nečum na mňa, malý krtko. A meky, a feky, a ideme, a porádne. A mrkvičku okopávam. A pridružení. A gigantický kalerábik. A porádne, porádne, ha, krtko, double four, bully, a ideš, a machaj, a porádne, a vytrosko sa dlostiávaní, a zapka za neuvoľnení, a poďme, a meloni, a ananás, a na ní, ha, ďalší four, nevadí, a svatý grál, nechaj tam, zakopaj, a ďalšia svinia, krtko, počúvaj, nesmej sa mi, meky, feky, zabij potvoru! Ne ja potvoru, potvoru krtko! Jak u debilov! A ty, nepúl na mňa oči, jak ja na teba! A víš, čo máš, moja? Nežer! Thank you.